No a takže pokračujeme ďalej. Časť druhá. Predzamocný alebo predmikulářský les. Práve ideme okolo toho nártavného tierného lesa. Si niekto videli to video? Ktorý má veľmi rád. Za každého počasia, či prší, sneží, alebo. A prejdeme cestičkou a uvidíte, kde vyjdeme. Necháte sa prekvapiť. Myslím sa náhoda, až Mikola padol, tak nič sa nedieje. Bol to len hlad. A keby niečo vážnejšie, tak potom tam tomu nejaký pofix, ale verím, že všetko bude v poriadku. Že ako aj vidíte, máme tu bezzasahové územie. Poďme si prečítajte, stopnite. Smer dolu. Môžeš mi povedať, že aký máte radšej les, či letný, jarný, jesenný, keď je všetko farebné, ako by ste otvorili paletu farieb. Alebo až takýto monochromatický, kde máte chvíľkami pocit, že ste v čierno-bielej krajine. Za mňa osobne je výber veľmi ťažký, ale či to bude tá jeseň. Aha. Nejaká láska. M plus P, to je plus Č, no. Zamilovaný párik. A možno niekto starší, možno mladší. Keď už by je toľko alternatív. Niečo nie je úplne také jednoduché, ako vyzerá na pohľad. Občas, pardon, keď to moje hrdlo počujete, že ale som ešte po chorobe, takže cítim trošku, že moje hlasivky nie sú úplne 100% v poriadku. Ideme trošku na bok, lebo sa to šmíka, vidíte. Keby som si dopadal nejaké sánky, alebo boli, tak sa šmíkam dole. Ale mám doma aj na topánky, ktoré sa pricviknú. Pozrite na tú nádheru. Si to troška vychutnáme. Nikde nikoho, tichučko. Hore naše fraktály, stromy. Chcem sa ešte vrátiť k tomu, čo som začal, že na topánky, lebo som odbočil od tej témy, keďže ma zaujala príroda, že mám také mačky, ktoré sú
Asi tiež mohol teraz zabrať, keďže je zlatý. Tak na budúce, keď ešte jaci primrznia. Kvôli BOZP alebo BOZP príle. Bezpečnosť a ochrana zdravia nie v práci, ale v prírode. Mám pre vás nachystaných ešte veľa videí. Aj nápadov, ktoré budem tu vstupne pridávať. Nebudú to videá len z lesa. Budú to príbe rôzne charakteru. Podľa mňa sa v tom každý nájde. Nechcem sa orientovať len na jednu tému. A akurát nám to pekne vyjde, že keď sa budeme hrať, tak bude tma. A ideálne sme stíli. Čakajte, prejdeme to tu na bokom. Dobre. Tu už máme hlad, tak si prejdeme tady to. Zatiaľ žiadna zverina. Ani srnky, ani diviaky. Medvede tu nemáme. Ten tak spia. Keďže som v Karpatoch. Čiže až vyššie, vyššie. Ale dneska je celkovo kľud. To mi vyhovuje. Vy ste ako na tom? Chodíte radšej do lesa sami? S partiou alebo v dvojici, viete? Napríklad ja si to viem vychutávať viacej v dvojici. Keď s kamarátom, s kýmkoľvek máte debaty. A nie je to nič také, ste sa ponáhľali, ale popri tom predebatovali nejaké pekné témy. Ale partia chodí. Prípadne takéto vychutnávačky ako ja sám. On by sa to možno príjemné dať na návšteve galérie. Čiže sám. Strávite pozeraním, vnímaním jeden obraz dlhú chvíľu. Alebo ešte z partiu, ktorá vás potom možno núti ísť ďalej, ale ja len píšem o tom, čo mne vyhovuje. Čo sa týka aj pracovne, aj celkovo, keď tvarím. Vychutnávanie a vnímanie. Je paradox, že teraz je to také déjà vu, že na tomto mieste som tiež koncom leta hovoril o vnímaní. Že zhodou okolnosti zase presne v tomto mieste ma napadla táto téma. Veríte na náhodu? Alebo nie? Alebo je to
pragmatický determinizmus, všetko. Čo vy na to? Ja mám na to svoj názor alebo filozofiu, ale o to je niekedy inokedy. Toto je ono. Ešte nedávno som išiel okolo tohto kmeňa. Bolo tam plno hríbov. Teraz tu máme sneh. Keď vidíte za tento kopec hore, tak tam sú aj katakomby kaverny. Je tu na kolíbe ich plno. Niekedy si ich prejdeme viacej. Voda spravíte taký deň. Pôjdem len po katakombách. No. Cíti tu voľne vedlo. Keď si pamätáte, tak tieto nosy som tiež kameroval ešte niekedy v septembri. Hral som, že cítiť voň vedľa, lebo hore už je hotel. A vždy, keď idem okolo, tak tam rozvonia niečo veľmi dobre. Pomník. Teraz si ťažko čitateľný, tak vám nechcem nejakú blbosť povedať. Ako počujete moje hlasivky, stále ešte haprujú. A tak dôležite, že mám tu možnosť vám rozprávať stále. Pre tých, čo nevedia, tak sa nachádzame na mieste, kde dakedy bol bratislavský skokanský mostík. Začínal v podstate hore napravo a tu sa doskakoval dole. Je tu ešte časť povedané architektúry, ale momentálne ťažko viditeľné, čiže musím niekedy ale tam spraviť taký dokument krátky. Tém sa naskytáva plno. Realizácia nie je za mňa problém. To máme starú vodáreň. Chcem tam pozrieť.
teraz si predstavte, že tie kriky toho dieťaťa by boli zvnútra. Dobrý deň, ale je tu mokro. To sú naše výhľady na Kamzíku. Zabereme to takto bokom. A vraciame sa späť medzi ľudí. Ale viete to, kamaráti? Ja vypnem už teraz mobil, lebo potrebujem sa to trošku pridržať. A s dvomi rukami. Teraz to tu šmíka. Tak, ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.